Trnava patrila vždy mezi významné centra robotnického hnutí na Slovensku. Dnes je hlavné mesto Slovenska najdôležitejším priemyselným, kultúrnym a vedeckým strediskom Slovenska. V týchto dňoch sa na Dunajskom nábreží v Parku kultúry a oddychu zišli delegáti na Mestskú konferenciu komunistickej strany Slovenska, aby zhodnotili uplynulé obdobie a vytýčili ďalšie úlohy, ktoré čakajú mestskú organizáciu. Správu o činnosti predniesol prvý tajomník Mestskej organizácie strany Gejza Šlapka. V uplynulom polstoročí absolvovala naša strana veľmi ťažké, zložité zápasy a historické skúšky. Zvíťazila v nich i napriek veľkým obetiam, lebo jej ciele a činnosť boli vždy v súlade s túžbou pracujúcich, s objektívnymi zákonitosťami spoločenského vývoja, so záujmami našich národov. Nerozlučnou súčasťou jej polstoročnej histórie sú aj dejiny bratislavskej mestskej organizácie. Všetky významné udalosti v živote strany, našich národov a štátu mali svoj ohlas v našej stranickej organizácii, ktorá nikdy nebola iba pasívnym pozorovateľom, ale významným spolutvorcom dejín. Napriek všetkým chybám, omylom, nedostatkom i ťažkostiam v činnosti bratislavských komunistov môžeme povedať, že celkové pozitívne prispievali a podielali sa na víťazstvách celej strany. Záväzkovému hnutiu pri príležitosti 50. výročia založenia komunistickej strany Československa a k 14. zjazdu sa pridali aj zamestnanci železničnej stanice v Čiernej nad Tisou. Zaviazali sa, že zvýšia prekládku o 330 000 tón a vlastné náklady znížia v hodnote skoro o 1 milión korún. Pri dobrej organizácii práce majú všetky predpoklady tieto záväzky splniť. Veď pri hodnotení pracovnej iniciatívy a záväzkov v druhej polovici minulého roku ich celková hodnota dosiahla 8,5 milióna korún. Výsledky pracovníkov tohoto nášho najväčšieho suchozemského prístavu sa znásobia v závodoch, ktoré spracovávajú surovinu dovážanú zo Sovietskeho zväzu. Aj druhý závod, ktorý sme navštívili, je na východnom Slovensku. Dlaždice v Michalovciach dali do pokusnej prevádzky koncom minulého roku. Ako nový závod zameriavajú sa v prvom rade na zvýšenie kvality výrobkov. Týmto sa zaoberá aj ich podnikový záväzok. Racionalizáciou výroby znížia počet zmetkov o 1,5%. Kolektívy závodu odpracujú mimoriadne zmeny, čo znamená stovky hodín práce na výrobkoch, na ktoré netrpezlivo čakajú odberatelia. Na celozávodnej konferencii podniku Slovena v Rajci prijali pracovníci záväzok, ktorý celkové predstavuje hodnotu vyše milióna korún. Jeho plnenie zaistia komplexnou racionalizáciou, kde sa zamerajú na vyššie využitie výrobného zariadenia, na produktivitu práce, hospodárenie s materiálom a zvýšenie kvality výrobkov. Naivní maliari z osady Oparič, blízko Sarajeva, sú známi na celom svete. Janko Brašič je jedným z nich. Upútal pozornosť už v roku 1934,
a odtedy mal niekoľko výstav v Juhoslávii, ako aj v zahraničí. Bulharský sochár Todor Conev predviedol verejnosti zaujímavú výstavu. V podobe karikatúrnych svoch zhotovených z lepenky zobrazil veľa známych osobností z kultúrneho a umeleckého života Bulharska. Kritika prijala tieto sochy s pochopením a portrétovaní. Ich prvá reakcia bola, že sochy chceli kúpiť. Ale aj keď nepoznáte skutočné modely, je táto originálna kolekcia iste zaujímavá. Mesto Pernik v Bulharsku sa stalo dejiskom 4. folklórneho festivalu. Je veľmi populárny nielen v Bulharsku. Každoročne sa na ňom zúčastňuje aj veľa divákov z cudziny. Stretávajú sa tu ľudia a folklórne skupiny v zaujímavých ľudových kostýmoch z rôznych krajov Bulharska. Niekoľko večerov v týždni trávia študenti Vysokej školy technickej znova v škole. Schádzajú sa na skúšky svojho súboru. Intonácia do seba, ktorá nie je správna. To je ten pôžitok tejto zborovej interpretácie. Absolutná čistota, dokonalosť. Ešte raz poďme. Spevácky zbor Technik oslávi tento rok svoje 15. výročie. Za tento čas sa vystriedalo pod taktovkou Vladimíra Slujku viac ako 700 spevákov. Študenti technického smeru, pre ktorých je spev koníčkom a veľkou záľubou, dosiahli významné úspechy doma aj v zahraničí. Predzjazdové prípravy dospeli do významnej fázy rokovaní krajských a mestských konferencií strany. V Bratislavskom parku kultúry a oddychu rokovala Západoslovenská krajská konferencia o práci strany v priemysle, poľnohospodárstve a širokej oblasti spoločenského a kultúrneho života. V diskusii vystúpil aj vedúci delegácie Ústredného výboru komunistickej strany Československa dr. Lubomír Štrougal. Rozhodujúci úloha v rozvoji Slovenska patrí průmyslu. Jeho tempo rozvoje bude rýchlejší než u ostatních odvětví. Do roku 75 se předpokládá, že průmyslová výroba
Slovenské socialistické republiky vzroste asi o 57% proti roku 1970, zatímco vzestup průmyslové výroby za celou Československou socialistickou republiku činí asi 32%. Rozvojem průmyslové výroby se sleduje dovršení procesu industrializace ve vývoji Slovenska. Jedním z nejnáročnějších úkolů v perspektivním rozvoji strojírenství na Slovensku je vybudování komplexní kapacity na výrobu osobních automobilů v páté pětiletce. Dosáhne se tím významného obratu ve struktuře průmyslové výroby Slovenské socialistické republiky. Zvýší se nejen finální produkce průmyslu na Slovensku, ale bude to mít současně výrazný vliv na uspokojování potřeb a poptávky obyvatelstva a rozšíří se tím účast slovenských podniků na vnějších hospodářských vztazích. Stavebná pláň najnovšieho bratislavského sídliska Záluhy je dobrým príkladom prúdovej výstavby bytov. Zatiaľ, čo na jednom mieste sú to počiatočné práce, trochu opodiaľ bežia rovnoberným tempom ďalšie etapy výstavby, aby doslova na konci ulice boli byty už pripravené na odovzdanie. Pozemné stavby splňajú tak svoj záväzok k 50. výročiu strany odovzdávať byty včas, kompletne vybavené a kvalitne prevedené. V novom sídlisku medzi Bratislavou a Dúbravkou bude po jeho dokončení bývať vyše 50 000 obyvateľov. Donecký inštitút banských strojov oslávil svoje 25. výročie činnosti. Za toto obdobie skonštruovali tu veľa agregátov pre uľahčenie práce baníkov. Poslednou novinkou tohto ústavu je nový vrtný kombajn. Skúšobná previerka pred jeho spustením do šachty ukázala, že značne zvýši rýchlosť razenia uholných šácht, jednu z hlavných úloh baníctva v súčasnej 5-ročnici. Na počest 24. zjazdu komunistickej strany Sovietskeho zväzu dokončili v západnej Sibíri stavbu doteraz najväčšej vysokej pece. Nová pec je najnovšej konštrukcie s automatickým elektronickým riadením. Právo prvého odpichu sa dostalo brigáde majstra Alexandra Zavialova, delegáta 24. zjazdu. Sibírski metalurgovia týmto veľkým pracovným úspechom začali plniť uznesenia najvyššieho snemovania sovietských komunistov. Druhý medzinárodný veľtrh spotrebného tovaru v Brne sa niesol nielen v znamení prehliadky, ale aj konfrontácie výrobkov, a to u mnohých na najvyššej priečke kvality. Viaceré zahraničné firmy s vyslovene komerčným zameraním ukázali našim výrobcom a konštruktérom správny trend uspokojenia požiadaviek spotrebiteľa. Pri prehliadke takmer 400 vystavovateľov z 31 krajín táto skutočnosť vynikala obzvlášť výrazne. Aranžovať vieme aj my, ale takú istú dokonalosť by výrobcovia mali dosiahnuť aj v progresivite a konštrukcii výrobkov. Pretože to je do budúcnosti jedine správna cesta.
Nástup do lietadla je zvyčajný, ibaže pasažierky sú všetky adeptkami exkluzívneho povolania. Pre nich let nebude príjemným a rýchlým cestovaním, ale jednou z praktických skúšok. Po prvom umelo vyvolanom búrlivom lete sú pocity všelijaké, ale v tomto povolaní musia jeho adeptky stačiť na všetky situácie. Tie, ktoré ich zvládnu, dostanú modrobiele uniformy letušiek poľskej leteckej spoločnosti LOT. Kdeže môže holandský alpinista doma demonštrovať, čo všetko musí vedieť? Študenti z mesta Groningen na počest 25. výročia založenia horolezeckého klubu zliezli 45 metrov vysokú vežu Martinského kostola. Zostup úspešne absolvoval aj autor tejto snímky, kameraman holandského filmového týždenníka. Nesporne lepší sú Holandania v plávaní. Majú veľa plaveckých škôl, kde učia plávať deti od najútlejšieho veku. Nie je už zriedkavým zjavom, že bábetká sa naučia skôr plávať ako chodiť. Pani Terézia Šimonová Červeňová spod Paradajzu chodieva do Banskej Štiavnice po niečo nezvyklé. Veľké hranaté dvoj- i viaclitrové fľaše sa dnes už nevyrábajú a práve také potrebuje. Svoju záľubu zdedila po svojom otcovi, ktorý bol známym tvorcom fľaš s modelmi šťavnických šácht. Pani Terézia opravila mnohé otcové práce uložené v banských múzeách a sama vzkriesila už takmer zabudnutú ľudovú tvorivosť, svet baníkov v tesných sklenených fľašiach.